Máš? Mám. Раз, не дай! Пацани закрили їх повністю на своїй території. Все, не видали? Відпрацюйте їх! Далі! Пацани, вони ніякі! Хай грайте, все притиснули! Arame, Košice! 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 Не мішай, Гуля! Dierame! A ideme, ideme! Добре, грай! Sport treba oddať. Грай! Nenechaj ich nahrávať. Zober mu loptu, zober mu loptu! Під удар! Добре! A poďme! Не дай, Сань, не дай! Добре, Сань! Не дай! Молодчина! Košice! Молодчина! Košice! Košice! Стоп, стоп, стоп! Košice! Добре! Є! Має! Браво! Все далі! Притиснули їх на їх половині! Nevadí, hrajte. Oj, tak čo je? Hore hlavy a rame! Jakže nevadí, vadí. Dávaj! Tak nevedia hrať futbal, tak hrajme na čo! Макс, за коло, за коло! Zakratej risko pre Košice. Не кидайте! Добре! Poď Janka, ja nemôžem, už 2 góly som nechytil. 2 góly? Koľko je? Jaký stav? 1-1. Servus, Rostia! Poď tu nám, nám chýba pán. Čau. Tu poď s nami trubíš, tak ja idem kamerou. Ale len statuju mi rozlož, ja už to pokamerujem. Tam je všetko, ako som si tam dala. Ďakujem ti veľmi pekne. A ideme! Košice! To je z kamery, ďakujem. Poď! Tam všetky máš tvoja, tam. Sa nabehala. Nechytaj! Tako, ešte jeden! Poďme! Ale kričím na mne, Добре, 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 добре! Лінію тримайте! Všetko, Sonia, sa... Pekne, Dede. Videli sa za nimi. Neskačeme, Tam si- neskačeme. Treba dať rýchly gól! Košice! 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 Kocko! Ja to neviem povzbudzovať, či toto trubí, vieš? Čo nevieš ľúbiť? Na kácko, jak budem trúbiť? Nevieš ľúbiť? Саня! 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 Віддай тим же! Локотком попрацюй! Býva silný, to už som teraz zistil. To už je. Став його і все! Či To to som už je. nepochopila. Napadaj! Poď, poď, do lopty! Neboj sa. Neboj sa! Пішов! Dobre, dobre, dobre. Tu veľmi zle sa mi stojí. Tu si udriem hlavu do toho.
spravili toto. O tom. Jak ty Ja chceš? neviem tak búchať hlavu, jak ty. Ja ty sa iba lízniš po to. Hej, mimo, akurát. Nie, o co tu ide so mnou teraz. Jak? Hej? No a čo sa praví? Okrem hlavy nejak sa hovorí. A ešte dá sa, ne? Boj, ide rok teraz a spolčí útoku, hneď gol. Ну, добре! Dobre, koko. Саня, попрацюй з ним локотком! Став його де! A pozerajte, chytáme loptu. Košice! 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 Тікай! Až som zmrzla. Poď, ideme. Ideš, Miško, ideš! Ešte, stále. Ešte! Nedajte im loptu! Žltá. Poď mu tu na čiaru. Ale to zmaríš. To musí byť poriadna. To musí byť tvoja lopta. Hráme! Poď, Michal, hráč ti ide. Саня, Саня, Саня! Ten rozhodca prišiel z Kuvajtu. Bruno, pozor, pozor. Nie, a iný, Rastio. No, Добре! dobre! Výborný. A ideme! Саньок, не дай йому! Oni majú. Vyťahni sa, Mišo. Дима, что ты не играешь? Я не знаю. О, Дайте мені, будь ласка, воду тут. Я потім вже не бігала, бо не хочу просто. дай там зараз. Ukrajina. Вам же, хлопці, по 10 років. Грати, їх треба, ну нічого, що вони старші. Грати треба до кінця. Dáme! Nie, jeden zachodni. Tak neprišli do Tatranne a to. Nevadí, nevadí, dobre, dobre! Dobre, ideme ďalej. Ale asi si robí tréning, tak sa im tam nohy púskajú. Jo. Dobre, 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 napadajú. Poď, poď! Michal, hráč tu je, tu máš hráča. No. Ťahaj, ťahaj! To je. Jaký offside, však ťahal sám bych. Zase ste offside. Dede. Chlapci, naspäť za červených! Dobre, pekne. Dobre, stačí čiara. Ježiš, to čo bolo? Nemohol pomôcť. Stávaj! Už tomu nebehol. Offside ste. Nie sú. Nie, nie, som na polke. Dobre, dobre, dobre. Včera, jak som chytal, to máš až mi ešte zapíte, ale už... Buchaj stať. Дивись, вийди на м'яч. Poď, poď! Рома пішов, Рома ззаді. Добре, добре, дідо, пішов. Хай фолить на тобі. Dobre, ideš, Michal. Ešte! Ale Добре, Рома, nemyslí! добре, Борис. Тікай! Poď, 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 ukáž sa mu! Poď, a potiahni sa! Poď! Poď, čiare! Nahraj mu! Poď! Pred bránu! Pred bránu! No, tam takto mal byť. Už nevládal. Napadaj! Každý už len čakal, že... Proti choď! Poď, poď! Ešte poď! Тікай! Dobre, Juka, máš ho! Originál šprinter! Poď mu!
Poď mu! Ježišmarja. Sanko, dobre, ideš. Poď, dobre, Dede, poď. Krásne. Matko si. Pozor, Sám si, máš Lukáša. Dobrý. A poďme! Behaj ty. Veď bežte! Dobre, čisto. Sám išiel, Ale jeden beha, ostatní pozerajú. Ale išiel sám, už mám mu dať. No však mali za ním, keď už nič nie je, tá dokopnem tú loptu tam. Poď! Čo toľko musí? To ja, že som žltý tu. Dobre je si tu, aspoň nie sú pri nás. Hraj! Michal, zbytočne sa stiahuješ do stredu, tu máš hráča stále. Preto včera nedal Bazmek, ten bol v druhom zápase Bazmek, takisto išiel. Tomáš? Kemen, čistý. Prestaň. Nič, kľud. Dobre, krasava! Krasava! Pekne, Bruno. A buchol sa. Normálne by až sa si búchol. No tak častíše! Keď mám toto tlak. Naraz si ramena. Má údro, kto, Bruno? Do tyčky. Mám ja. Hraj! Dobre, Juko. Kričte si, chlapci. Choďte! Hore! Tak hrajme! Hrajeme. Všetci nad nimi vyhrali toľko a Jo, čo viem, zavali včera. to. Táto Gadžovia, ale ešte aj Toti s nimi vyhrali 3-0, čo my sme dneska vyhrali 5-0 s nimi. Hej. Bežíš! Dobre, Bežíš! Dobre. Nemôže do ruky, nemôže! Nemôže do ruky, napadaj! Vyťahnite sa teraz. To nebol aut? Nemôžete ich nechať strieľať, lebo... Prečo hráme na našej strane? Alebo ich musíme vyťahnuť, ne? Choďte mu! To není možné, som myslel, že celkom inak bude. Ruka. Najlepšie sú to, jednoznačne najlepšie sú to. Poď! A strieľa! Behaj! Otočím, nechoďte. Každý jedného v obrane. Mišo, vyšlo sa trošku dopredu. Nechaj toho hráča Ivanovi. Pozri, toto sú dvaja hráči a pozri! Poď! To je veľká medzera medzi vami. Miško, tu nahrá po čiare, čakaj. Otoč! Kaj! Dobre! Poď mu pomôcť, Отлично! Pekná. Výborne. Daj ho. Ešte. Atličná? Výborne. Dobre, Vítя! Dobre, nič nebolo, výborne. Hráme. Саня, піднімись! Ideš na to, ideš, Lambež, ideš! Vládko, choď! Vládko! Dobre! Hej? Tak je už nastavené do klubu. Mišo, poď dopredu trošku. Poď, Aba! Výborne, Ivo, výborne! No vidíš, že sa to dá nahrať aj. Si iba takú loptu si dáš, ty. Poď, tu! Michal, tu ostaň! Nechod do stredu! Devinu beri.
Красавчик! Ty beka. Красавчик! Áno, vybojoval. Під удар, Саня, вийдіть під удар! Zesiel, nikdy vyskočí. Стріляй! Стріляй! Yes! Добре! Йолки-палки, пацани, скільки можна по перекладеним дубасити? No keby som tomu rozumel, neviem, kolik som počul. Працюйте здалеку, пацан отакий, пів метра. Druhá tyčka, no. Neuražaj môjho syna! Ні, я говорю, Nie, nie, nie. Я ж pogano нічого не Nie, nie, jej Treba syn vrácať od jej syn zeme. je brankár, takže preto nemôže dostať gól. To nerozumiem. Tak vieš, že mali branka, že má 1,20 m? Nie. Nie, vôbec! Я кажу, на пів метра він вищий від нього, що він може головою зіграти. Poď, stále poď! Poď, Michal, poď! Máš Ivko! Je, Dobre, ide! teraz! Ťahaj! Vyhovuje mu tá zima. Či čo to je tu? Komu dopredu? Čo by na polke to tej hráme v kuse. Pozor, naozaj, pozor! Poď! Poďte mu! Konečne! Mariuš, dáš to! Štyri jedna už máme. 4-1. Dobre, nech je jedna. Dala vedle. No, takže tak. A skúšame a ideme ďalej, Košice! Poď! Tam si, máš ju! Miško! Ešte! Tak hlúpo. A to tak divno sa odráža. To čo za loptu máte? Poď! Ránik je hlúpy, čisto. No, konečne taká nahrávka. Bež! Dáš, Dede. Nevadí, dobre! Ona vyjde! Raz. Tu poď, Michal! Tu nechaj Ivovi, tu poď, aby si mal stred. Mišo sa vyťahne. Medzi tebou a Vladom je veľká diera. Ideš, Vládko, ideš! Tvoja je! Hej! Ale! Dobre. Že by náhodou, že píska do iné, veď, to media, zapíska a potom sa... Nik- Že tá čo dáme, nie? Či nebude aut? Obrátové, jedne sa vysúďte trošku. Nepríjate nikoho. Na dorážku! Vysúď sa. Naodrazené. Ja kopne bežím! Poď už do nej! No skoro som to nechytila, sorry. A hlava! Noha! Joj, dostal. Hraj. Počkaj si. Dostal. Pozor, lebo už idú, bežia, chlapci. Dobre! Тікай! Стьопа, не стій! Дивись, Рома, твій! Грай! Отак, ще! Dobre. Dobre, Ivo, výborne! Де Гульо? Pozor. Pozor na tú deviatku. Ber Ivan, veloptu. Voduj po čiare. Ešte! Na malého sa mu plete pod nohy. Ideš, Vládko, ideš! Nepozeraj na ňu. Ideš po ňom! Ády opäť tak. Čo by sme nerobili? Oni vedia, jak to počať. Však ja nehovorím.
Vládko! Idete tam! Idete tam! Idete! Dvaja! Matúš! Dáme hojme od sve vyđunule! Už kad se spravil krčku, vtedy si nastavio da to ne dođe. Tako je, malo stajela, bi došla. Košice! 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 Až tak nemusím, no. Teraz bude gól, zatúbim si konečne, poriadne. Ivan, chod dopredu potom. Ježiš. Ako musela dať. No! Teraz! Hraj, hraj, hraj! Offside. Dobre, dobre, hraj! Dobre, pustil Dede. Tak, pekne, Duši. Poď! Poď! Mahlovajte si! Ruky, brankárov, chlapci. Poď, poď, Michal! Skočil lopta, poď! Super, Samko. Yes, výborne. Pozor, strelí! Dobre, poď, poď, máš ho, stále ho máš. Степа, піднімайся, Poď mu, скорше! Michal, ukáž sa mu! Ja som povedal, že bude 11. No. Ale tak je teraz 11. Tak ale 11 dokopy, hej. Na papierike, tak tu. Jediné! Tak, tak. Tam mieša ten malý. Košice! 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 Ideme, Košice! Візьми! Добре, Ігор! Ešte, Mišo, máš! Máš! Poď, poď! Ideš, bežte! Veď to môžeš! Ja vo brane sú za... Čo je? Да, Zbytočné. заштовхнулися обидва. Тут Ale, nie, hej, obidvaja. To nie, že nechcel, jasne, že nechcel. Ну, Len, Nie, ani nehovoríme, že by chcel. ale, zbytočne už Matúš išiel, už mal. Matúš, pozor na také. Все добре, акуратно тут. Не травмуйте один одного. Вам ще грати і грати. Hraj, hraj, postavte už! Тікати! Joj, Dobre, dobre, Samo. Ešte dlho, Janka? neviem, 23:48, neviem, kedy ste začali kamerovať. Videli sa mi, Mišo, tam na jedného. Som ti šala do tašky, hej? Dobre, v pohode. A zvonil ti telefon ešte. Та Ігор, що ж ти Daj už робиш? gola! Matko, bež! Matko, bež! Teraz! Ježiš! Matúš. Dobre, čo mám hovoriť, ani neviem. Hlavná vec, že toto, jak sa volá. Pamätáš? Sa dotkol? Že rok? Poďme! Veľa vás, není možné. Ale veď aj Vládkovi mohol. No! Si beka! Tomášovi z hlavy zobral. No,